Myslíte si, že ten rezeň na vašom nedeľnom tanieri pochádza z dvora za dedinou? Kiežby. Poďte so mnou sledovať absurdnú cestu jedného kusu mäsa. Príbeh o tom, ako sme zničili vlastných chovateľov, aby sme nakrmili kamiónovú dopravu a zahraničné bytunky. Začíname na Slovensku. Kedysi sme mali ošípané v každom druhom dvore. Dnes naša sebestačnosť padla pod 40%. Slovenský chovateľ bojuje o prežitie, zatiaľ čo my živé zvieratá naložíme na kamión a pošleme stovky kilometrov preč. Do Poľska, Maďarska či Nemecka. Lebo naše bytunky sme si nechali zlikvidovať. Sledujte tú absurditu. Naše zviera cestuje 1500 kilometrov, aby ho v cudzine porazili a zabalili do igelitu s nemeckou značkou. Potom ten istý kus mäsa naložia späť a pošlú ho na naše pulty. Tisíce litrov spálenej nafty a týždeň na cestách. Toto nazývame moderný trh? Následok vidíte v obchode. Kupujete si akciu. Mäso, ktoré prešlo 3 štátmi a stratilo čerstvosť. Platíte maržu nemeckému spracovateľovi a rakúskemu prepravcovi. Slovenský gazda z toho neuvidí ani cent. Jeme produkt logistiky, nie farmárstva. Slovenský rezeň by nemal mať v nohách 1000 kilometrov. Mal by mať v sebe chuť našej zeme. Kým nezačneme opäť budovať vlastné bytúnky a podporovať našich chovateľov, budeme len platiť za benzín cudzím kamiónom. Vráťme život našim dvorom, lebo pôda bez zvierat je len polovičná zem.